78 prítomných, 78 za. Včera 78 poslancov Konštatujem, že sme schválilo za nich zákon o slovenskej RTVS, televízie také, ako ju poznáme. A my, slobodní duchom, máme pre všetkých tých 78 jeden odkaz. Proletári všetkých krajín, vylište si prdel! Poďme. Boha, my ich vyženieme, nebojte sa. Ale my asi tou lopatou musíme tú vládu búchať po hlave. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Zoberte lopaty a poďme, vybúchame to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Navozíme sem 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. V východnom Slovensku alebo na strednom Slovensku tak ho ľudia zmátia, hodia ho do toho košíka nákupného a hodia do prvej rieky, ktorá tam existuje. Lebo taká je realita. A dobre mu tam vylízal zadok. A tam je minimálne 8 nadržaných prokurátorov, ktorí sa budú chcieť na mne vyonanovať. Jebnite tam aj, najebte tam. Čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčšia kurva. Pre Krista Pána Boha. Zhasla si?